Čau ľudia, ja vás zdravím pri dnešnom prvom večernom vlogu. V týchto večerných vlogoch si zhrnieme všetko, čo sa dneska stalo. Takže dneska zobudil sa, napapal sa, umyl sa, učesal sa, hral som sa s obsom a tak ďalej. Točil som video, spal som, hral som v garáži na bicích. Točím večerný tak vlog. Tak. Dneska, toto je druhý vlog, čiže večerný je prvý a na kanáli je druhý, že? OK. No by som vám chcel ukázať Ferka. No, nech len tam leží, lebo bude zlý dobrý. Klikám. Počkajte, zapnúť si lampu. Tak, to je lepšie. Túto vecičku. A zasa blikám, čiže neurobíme takú vecičku. Takúto vecičku. OK. Tak, čo tu máme ďalej? Máme tu jednu postavičku. Lava, pravo, del, lava, ďalej. Čo máme ďalej? No, to je všetko asi z dnešného večerného vlogu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Áno, like, odber, koment, majte sa.